Padá snežik, padá. Ej, ale som rada. Nie na to. To nie je nič snežik. Biela cesta, ale nie je nič snežik. Hej. Kde je Marek? Marek je išiel na špred. Hej. Najprv chodí nič spraviť a potom ešte išiel po jaskyni. Aha. Koľké hodín? 3 čtvrte na... 6. 6. 3.47. Motorovku či retarder? Aj, aj. Tak ideš na motorovke, nie? Teraz idem na motorovke. No čo, hej, vypoň na úponovke. Prav po prav. Kočner s Kolárom musia byť nešťastný, že na Donovaloch je málo snehu. To vie, ako cez deň to tu bude, nevieš? Kúkal si počasie? Veď vy máte oni tieto tabletky, tak ja nemám, ja neviem, ja len to, čo povedal rád, niekedy vyzerie. Hlasili sneženie, ale je tí obuchy si v hlave, že nemá sneženie. Tu sa točíš? No, tak koniec cestárskeho videa. Mlieka. Mlieko, no. Ja mám aj kameru, ale či bude chodť.